Základná škola Štúrova sa stala jednou z 24 škôl na Slovensku, ktoré získali ročný grant na všeobecnú športovú prípravu 20 detí. Trénovať budú pod dohľadom dvoch vyškolených učiteliek. Na metodike tréningového programu Športovej akadémie Matia Tóta spolupracoval tým odborníkov a opiera sa o teoretické a praktické skúsenosti samotného olympionika. Certifikát do školy prišiel 26. septembra odovzdať manažer Matia Tóta Daniel Pastorek. Športová akadémia Matia Tóta vznikla so zámerom vytvoriť niečo, čo na trhu chýba v takom ponímaní, ako sme povedzme naučení a zvyknutí, a mohli sme možnosť vidieť veľakrát v zahraničí, že práve s mládežou vo svete pracujú veľakrát najlepší odborníci a kladie sa veľký dôraz na to, aby z nich mohli vyrásť úspešní, možno športovci, každopádne úspešní mladí zdraví ľudia. A toto je aj našou filozofiou, že Matej je olympijský víťaz práve v športe, ako je atletika, čo je taká základná pohybová aktivita a naozaj nie taká činnosť, ktorou každý už od svojich prvopočiatkov, keď robíme prvé kroky, sa stretáva, a je to v podstate nevyhnutná súčasť prípravy pre všetky typy športu. Preto Športová akadémia Mateja Tóta nie je zameraná na atletiku, ale je zameraná na komplexnú pohybovú prípravu pre dané vekové kategórie detí, ako vhodná príprava pre potom tú druhú fázu, keď sa deti začínajú špecializovať na jednotlivé športy. Takže toto bol zámer a samozrejme snažíme sa, vážime aj vďaka reklamným partnerom, že už v prvom ročníku dostane na Slovensku takmer 800 detí túto akadémiu zdarma vďaka týmto partnerom a budú môcť bez ohľadu na to, z akých sociálnych podmienok vychádzajú, sa športu venovať. Na tej našej vlastnej originálnej metodike robil tým nielen trénerov, ale takisto detskí psychológovia a lekári. To znamená, tá metodika je naša vlastná a zohľadňuje tam práve tieto aspekty zdravého vývoja mladých ľudí. Sa tešíme z toho, že sme boli úspešní v tomto projekte. Boli sme prví v Trenčianskom kraji zaradení medzi 24 najlepších v rámci Slovenska, takže my sa radujeme z toho, že sme sa stali súčasťou veľkej rodiny olympijského víťaza Matia Tóta.